Jo, čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska si zahráme Five Nights at Freddy's Mobile Edition. Jej, nie PC, ale Mobile Edition. Na Five Nights at Freddy's hrám na mojom najstaršom telefóne. Na najstaršom telefóne, ktoré som vlastne mohol nájsť v mojom dome. Je to Samsung J5 Galaxy, sa mi zdá, niečo také, a ráno je to Android 9, no. Nie je to až také staré, ale je to staré. Nie je to až také staré, ale je to staré. Lebo to je Android 9, ale už teraz je Android 15. To bolo 6 Androidov dozadu. To je 6 Androidov dozadu. 6 Androidov dozadu. Takže dneska si zahrajeme Five Nights at Freddy's Mobile Edition a ideme na druhú noc. Prvú noc nie, lebo tam proste bla bla bla, nuda, nudička, nuda, proste nie je to až také komplikované. Takže dneska Vačur Nightmare 5 bude 4. diel, takže musíte sa na to pozrieť, lebo dneska bude Vačur Nightmares 4. časť. Toto zatiaľ vydám, lebo Vačur Nightmares 4. časť budem natáčať cez pobedie, alebo neviem. Vydám to niekedy cez pobedie, ale nie 100% teraz, lebo teraz ideme natáčať Five Nights at Freddy's Mobile Edition, takže ideme Night 2. Som síce hry nenatáčal už dlho na telefóne, lebo som furt len natáčal hry z počítača. Som furt len natáčal na mobile, či nie, na počítači som furt natáčal videa, takže dneska si zahrám aspoň mobil gameplay. Sklapni, prosím. Ja viem, nemusíš tu mi hovoriť, mutnúko, hotovo. Takže túto Bonnie už sa hýbe. Ale na Foxyho budeme musieť dneska kúkať. Foxy už bude, pokiaľ ste nevideli pred rokom, že Five Nights at Freddy's po roku 2023, tak to som natočil vtedy pred rokom a vtedy som hral do 2. noci. Takže mohli by sme si natočiť zajtra 3. noc, alebo aj dnes, neviem. Nebudem natáčať 3 videá za deň, nie. Bo ja natočím Vačur Nightmares. Ale zajtra už natočím možno aj na 3, až bude niečo chcieť, že ak budete chcieť vidieť viacej toho mobile gameplay, než... A možno aj natočím aj Golden a namiesto toho, že môžem aj natočiť aj Golden Pass na telefóne, že ho nemusím natočiť na počítači, že by som nemal žiadne lagy. To môžem tiež spraviť, takže kebyže by som... ja používam screen recorder, lebo tento telefón je moc až tak, tento telefón je tak starý, že on nemá žiadny nahrávač. Tak preto tento telefón je starý od Android 9, tak preto to nevie natáčať videa. Takže používam screen recorder, aby som toto mohol natočiť. Vidíte takú ikonku vzadu. Ak chcete bude vidieť viacej toho mobile gameplay, tak mi napíšte do komentárov, že či chcete viacej mobile gameplay alebo PC gameplay. Ja si myslím, že mobile gameplay bude asi lepší, lebo ja možno natočím aj Golden Pass 3. časť na telefóne, lebo viete, to je lagy. V minulých videách som dostával lagy na Golden Pass 2 a 1, tam som mal extrémne veľké lagy, takže dneska budem natáčať a Golden. Takže a Golden Pass natočím na telefóne. Proste delete it. Foxy, musíme čekovať na Foxyho. Tento telefón, čo teraz držíme, tak maličký, reálne,
Ja som toto reálne mal natáčať na tablete, ale nechce sa mi. Chcel som si zobrať taký nostalgický telefón z Android 9. Nie to ani, neviem, či to ani nostalgické. Chcel som byť trošku, hej, úprimný. A našiel som telefón Samsung Galaxy, našiel som nejaký starý telefón a povedal som si, zahráme si Five Nights at Freddy's. A toto nie je demo. Toto je remastered verzia, ktorá je z Google Playu. To sa stále dá nainštalovať na tak Android 9. Remastered verzia. Takže to je pretty cool. Mal by som asi... Oh, shit, bon. Ja mám vibráciu, čo ja nemám rád. Takže ja by som si ju mohol v druhej časti vypnúť. Foxy. Ja mám 2 IM a 64%, už tak však tam daj 3 IM, bro. I'm not scared. Just put 3 IM, bro. Ja budem čekovať na Foxyho. Aby sa nepohnul Foxy. Jem konečne! To ti teraz zabralo hra. Pokud chcete FNAF 2 demo, ale asi nebudete chcieť, budete chcieť normálnu remaster verziu, tak skúsim aj demo niekedy, ale to bude úplne krátke video. To natočím iba jednu noc toho, lebo aj toto bude vlastne len jedna noc. Nebudem natáčať, toto je len Five Nights at Freddy's jednotka gameplay, noc 2. Fú, Foxy, ty si taký malý. No má sprostú mechaniku. On vám, keď vy zavrete dvere, on tu príde a dá vám, zabucha na dvere, zoberie vám power, nejakých 10%, ale neviem koľko vám zoberie percent z power. Hej, akože by som mohol šetriť. Mám 3 EM až 49%, už sa chovám ako porty. Vtedy, keď ešte začínal ten Five Nights at Freddy's, tak on nevedel to šetriť tú batériu. By som mal akože šetriť. Čo? 4 AM, tak to môžeme vyhrať, ale pochybujem. To musím ešte počkať na 5 AM, aby sme to vyhrali. To neviem, či budeme mať Foxy. Ty si taký sprostý, ja ťa nemám rád, neviem prečo. Mám rád tvoj dizajn, ale nemám rád tvoju mechaniku. Akože, ty vyzeráš cool, hej. Ty si vytrt a ty vyzeráš, ty máš takú peknú textúru a také veci, ale tá tvoja mechanika je taká sprostá. Proste ja nemám rád toho Foxyho. We're cornered. OK, we're not cornered. Pre Boha, vy ste už nejak... Oni reálne si nejak... Niečo si asi dali, alebo neviem čo. Dali si niečo na D. No. Oni si niečo šľahli. Bo oni sú už fakt otravní. 33% 4 AM. A! To neviem. Foxy sa zatiaľ nepohnul, dobre. Už máme 5 AM, let's go. Toto je Bitopo. Trošku som minul na začiatku power, ale dobre. Ale teraz len máme stratégiu otvárať monitor, zatvárať monitor. Ľahká vec. Toto je ľahká taktika. Proste otvoríte kamery, vypnete
Bonnie, zase mám tú prostú vibráciu. Ja nenávidím tú vibráciu, lebo mne to zavibruje telefón a ja sa poserem. Ono mi to tak zavibruje, že sa až poserem. OK. Robíme tú taktiku, takú Foxy taktiku, že čekujem kameru vždy, keď zasvietím dve blik, otvorím kamerku, zavriem kamerku, otvorím blik, otvorím kamerku, zatvorím kamerku a dookola to isté. To je moja taktika. Taká. No, to je taká taktika proste. Nie je to moja 100%, to už niekto si iný vymyslel, ale to je taká taktika. Keď chcete, aby Foxy nešiel a je 6 AM. Druhá noc complete. Takže ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite na like a odber a ja sa s nami budem vidieť u Watch Your Nightmares. Čus.